Ak si tento mesiac cítil tlak konať, ale zároveň si nemal jasno a neurobil si nič, nebola to slabosť. Bol to mesiac Jankovového tygra a ten nás netestoval vo výsledkoch. Testoval nás na časovaní. A práve tu sa väčšina ľudí pomýli. Tiger prináša štart, rok koňa zrýchluje a Janko vytvára pocit naliehavosti. Keď sa tieto energie spoja, vznikne impuls. Silný, rýchly, presvedčivý. Ale impuls ešte nie je smer. Impuls je energia. Smer je rozhodnutie. Impuls ťa tlačí reagovať, smer ťa vedie konať. Možno prišla správa, rozhovor, konflikt. A prvá vlna bola jasná. Reaguj. Ale ak si sa zastavil, tam začala zrelosť. Tento mesiac nás neučil rýchlosť. Učil nás rozlišovať medzi odvahou a netrpezlivosťou, medzi silou a reakciou, medzi tým, čo môžeme urobiť a tým, čo je správne urobiť. Pretože môcť ešte neznamená, že je čas a práve vtedy sa rozhoduje o následkoch. Najťažšie nebolo konať, najťažšie bolo vydržať. Vydržať napätie bez okamžitej odpovede. Vydržať otázku bez rýchleho riešenia. Janko v nezrelosti seká. V zrelosti meria. Oheň bez smeru je výbuch. To smerom je pohyb. Ak si tento mesiac neurobil veľké rozhodnutie, možno si urobil to najdôležitejšie. Nezareagoval si. To nie je slabosť. To je kontrolovaná sila. Tento mesiac nebol o tom, čo sa stihlo. Bol o tom, čo sa vo vnútri zmenilo. Keď sa obzrieš späť, nepýtaj sa, čo sa urobilo. Pýtaj sa, čo sa pochopilo. Pretože pochopenie je tichá sila, ktorá ťa podrží aj v ďalších mesiacoch roku koňa. Ak chceš pracovať s energiou v roku koňa vedome, toto je len začiatok.